Drahý popolník Dimi. A to je drahý tento? To veľmi drahý. Tak? Neresový. Ich majú za strašný 30 eur dýmiaci popolník. To nemusíš ani fajčiť. Keď chceš prestať fajčiť, tak si kúpiš dýmiaci popolník. Ale musí pod nosom dávať, pod nos. A inhalovať nosom, ale. Dýmiaci popolník. Tak, meníš príchuťa. Počúvaj, s tým kvartetom to budeš aj fajčiť na pódiu? No samozrejme. Divadle? Tak to je jasné. DPH, no je ja čo? Tam idem len fajčiť. Uh-huh. Na to sme si povedali posily, aby sme tam mohli si robiť, čo chceme. Lebo ešte aj v tých pauzách, kde si mohol fajčiť, tak už máš prácu teraz. Hej, ďakujem. Budem musieť utekať za Sláčikovým kvartetom. Hej. To nebude sranda. Tak, dievčatá, chlapci. A kedy to má byť? Čo pozriem, či môžem. Ktorý rok? 2017? Nemôžem, 2017 sme obsadení na meditácii, že meditovať veľa. Takže 10.9. Veľký výkon. Skupina. Longital. Marian Slavka, Šína. Dano sa podujala na veľký výkon zahrať svoje piesne so Sláčikovým kvartetom. No a Sláčikové kvarteto aranžuje Slavo Solovic. Ktorý tu teda nie je. Lebo aranžuje. Ale bude hrať zároveň v tom kvartete na violu. Ale on je violista, Slávo? No. A toho začnem uznávať odteraz. Ja si myslím, že na notičky píše. Už. No, na violončelo bude hrať Jozef Lupták, riaditeľ festivalu Konvergencie. No. Teraz či si spomenieš tých ďalších dvoch? Milan Adamec na husle. A prvé husle... si nepamätáme. Prvé husle je nový človek v našej zostave. Ja to musím pohľadať na Facebooku. Takže ja medzi tým poviem, že zahráme pesničky z albumu A to je všetko, ktorý vyšiel tento rok. A keďže nám ešte stále nie je dosť, tak sme si povedali, že spravíme takýto špeciál. A teda vychádza nám z toho pod Slávovým vedením veľmi živá vec. Povedala by som až taká veľmi dynamická. Teda žiadne flákanie. Mm-hmm. Žiadna limonáda. No, žiadna limonáda. Spotený, hej? No, budeš dohrať spotený. Tak, asi jak teraz, vieš, ale teplo nám bude s výkonom. No a prvé husle, Štefan Filas. Takže 10.9. v Mestskom divadle Pavla Orsaga Hviezdoslava sme na vás nachystaní. Longital Suita, Mitraja a Sláčikové kvarteto. To 4 dní po mojich narodeninách, takže to bude silné. Festival... starší a vyzretejší. O 4 dní starší už. Ste pozvaní. Festival Konvergencie. 3 týždne po mojich narodeninách. Ty budeš ešte starší odo mňa o 23 dní. A sú to gulatiny. A ja mám Kristove roky. Fakt. Keď dojdem s krížikom.